Vítajte v našej pestovateľskej škôlke. V ruke práve držím 30 cm vysoký sekvojovec mamutí. Naše stromy pochádzajú zo slovenského osiva a zo slovenských materských stromov. Od vyklíčenia zažili chlad, mráz, studený vietor, ale aj teplo, čo ich robí dosť robustnými a vhodnými do slovenských podmienok, na rozdiel od zahraničných importov. Stromy dokážu rásť rýchlosťou 15, 30 aj 100 cm ročne v závislosti od podmienok. Vhodnými podmienkami sú hlinito-pieščité pôdy, vlhké pôdy alebo odporúčam strom sadiť blízko vodného zdroja. Na našej stránke máte možnosť si vybrať z niekoľkých variant, a to buď strom v plastovom kvetináči, ktorý môžete poznať v bežných záhraníctvách. Alebo si vybriete strom bez kvetináča, čo znamená, že strom vyberieme z plsteného vrecka a zabalíme ho do takéhoto voskovaného papiera, aby vám prišiel pekne v celistvosti. Strom vypestovaný v plstenom vrecku má nespornú výhodu aj tu, že nemá točené korene a jeho korene pozostávajú z jemných koreňových štruktúr, čo znamená, že po zasadení dokáže takýto strom rýchlejšie a vitálnejšie rásť. Ak chcete vidieť, ako takýto strom bezpečne balíme do krabice, pozrite si ďalšie video. Stromčeky sú doručené hneď na druhý deň od odoslania. Pre viac informácií neváhajte nás kontaktovať alebo navštívte naše sociálne siete.